A môžeš si komentovať to. Ja nebudem komentovať. Komentuj, Melkyňa. Čo ja? Rýchlo si neviem anglicky komentovať, mám slovensky komentovať. Kľudne. Príprava Germanyho make-upu. Veľmi, veľmi dlho trváme. Kým ho zafarbíme tak, aby si to človek nevšimol, že? Jo. Vidíš to? Vidíš to? Ja. Ľudia, neberte si z nás príklad. Toto je ako hollywoodské maskovanie. 5 hodín maskovať jednu osobu, kým sa namaskuje. Vidíte, ja som rýchlejšie hotová. Domeny, na druhú stranu. Prusia farby. Chápu svojmu mladšiemu bratovi. Ty si strašná. Ja viem. So, budeme končiť. Spokojnosť? Spokojnosť 0%, ale tak. Tak. Takto to vyzerá, keď idem dopredu jej parochňu. To fajn není kokosový olej. Prepad za nohu. Takže práve sme skončili. Uvidíte môj finálny prvok alias Germany a jeho make-up. Je to trošku vidieť, ale bohužiaľ nedalo sa lepšie urobiť. Za CVčko sa musí trpieť, takže čo povieš nakoniec, naše drahé Germany? Že ťa zabijem. Ďakujem. Tak končíme. Bye bye. Bye.